Čaute ľudia, moje meno je Blazner a dnes sa vítame u nového videa. Tu znova pri hre Kogama. Tak tú hru sme točili minulý diel so názvom Kogama Horror a dneska bude Kogama vyrábanie si kola. Ako vidíte, máme tu sami svoj projekt, to čo má každý na začiatku, a môžeme začať pracovať. Ideme, dáme sa do toho. Tak, tú polku tohto vymažeme a postavíme úplne jedine dneska, keď je jeseň, tak postavíme nejaké také jesenné kolo v prírode alebo nejaký parkour. Ja by som postavil nejaké také letné, takú pláž, také, ale že leto sa už skončilo, tak urobíme toto. Tak urobíme jesenné. Ale keď sa blíži zima, urobili by sme zimné kolo. Áno, bude také vianočné. Vianoce sa mi najviac páčia, takže dáme sa do toho. Dáme dole. Všetko. To mi nefunguje. Dobre, ideme stavať. Tak. Stávame. Vidíte, že tu už máme bielu farbu, hneď sme si nastavili, dáme taký sneh, taký snežik dáme pekný. Ten sneh bude taký prekrásny. Taký, dáme potom i stromy. Stromy, také pekné stromčeky. A to sa mi najviac páči, keď robíme nejaké také letné alebo vianočné kolo. Nezabudnite, že mi môžete dať lajky a také odbery, a keď bude čím viacej lajkov, tým viacej videách pre vás natočím. Ale keď bude čím menej lajkov, tým menej videá budem pre vás točiť. Viem, že vy chcete moje... nechcete, ale ja som len začiatočník YouTube, tak nemôžem vedieť všetko na spamäť. Ja som YouTube si robil málo čo. Tak dobre, už prestanem s tými kecmi. Dobre, začneme tým, ideme postaviť teraz takú chalúbku tu na takým rovným. Doliky, toto tu ešte nebolo. Vymazať to, idniť. Tu bude chalúbka, ideme postaviť hop, a tu bude taká rovná plocha. Ďalej, tak, a tu nám bude postavený domček. Bude to takú chalúbku proste, takú malú chalúbku si tu postavíme. Budeme, keď ste si všimli, jak sa to tej škole volá, tak potom ste všímaví. Super. Dobre. Tu mám takú mini
miniatúrnu chalúpku postavíme do takých kociek. Dobre. Drevo. Ale čo mi to tak svieka? Postavíme proste drevo, ale drevko. Drevo. Nebude to taká veľká chalúpka. Nie, to nemôže byť také rýchle iné to zničiť. Dáme to iné. Takým to dáme. Tak postavíme také mini drevko. Hop, hop. Hop, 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 hop. Tu dáme ešte vec. Tu. Také drevo tu bude. Tu. Tu. Mám dobré, a tak tu budeme pokračovať. Ďalej, hop, hop. Hop. Toto video nebude až také krátke, potom postavíme pokračovanie a postavíme aj pokračovanie tohto dielu a budeme mať, dúfam, že v tom druhom dieli sa nám bude viacej snažiť, ale dneska ešte nekončíme, dneska ešte postavíme koľko častí domčeku stihneme, tak to potom uvidíme. Keď budeme mať čas, tak túto chalúpku dorobíme a keď nebudeme mať čas, tak skončíme. A natočíme to na ďalšom dieli. To dokončíme. Pre chalúpku. Také jedno drevo by stačilo. Nie, ešte dlhšie. To bude veľká chalúpka. To chcem, aby veľa hráčov to hrali. Čo robíš? Nevšímajte si ten zvuk. To iba môj brat, keď volám na Skype. Asi viete, čo je Skype, kto to má doma. Tak nech to vie, a kto nemá, nech si našeruje. Dobre. Ideme ďalej. Do keľu. Postavíme normálne chalúpku. Tak, také veľké drevo by stačilo. A to nebude taká veľká chalúpka, ideme ďalej. Tak to bude asi najmä také. Hop, počkajte ľudia, ospravedlňujte ma na chvíličku. Tak som späť. Musel som dať čosi iba. Vidíte môj brat, tam už hovorí mojim kamarátom, aby si ma dali na YouTube. YouTube som vždycky chcel. Ne, poríti. Hop. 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 Hop.
miniatúrne drevo dáme. Také dlhé. Ľudia, a môžete mi aj do komentára napísať, aké by ste chceli videa. A že aké hry by ste chceli, aby som ja točil. A môžete mi aj povedať, že keď nemáte Kogamu a veľmi strašne si ju chcete zahrať, tak napíšte mi do komentára, aké kolo by ste chceli, napíšete mi do komentára proste, ako chcete, aby sa vaše kolo volalo a ja vám to spravím. Dobre, a to by bol už na dnešok koniec. Lúči sa s vami Blazeman, majte sa fantasticky a nezabudnite dať lajky. Dajte lajky, zdravte mamky, jedzte parky. Tak, majte sa fantasticky.